Rušno dnes bolo pred lekárňou v Levickej nemocnici. Pacienti sa tam darmo dobíjali. Objednané lieky aj tak nedostali. Do priestorov majú zákaz vstupu dokonca aj jej zamestnanci. Lekáreň zatvorila nezisková organizácia zriadená Nitrianskym samosprávnym krajom, ktorej zdravotnícke zariadenie od 1. marca patrí. Už druhý deň sa do lekárne nedostane ani len noha, je zapečatená, 24 hodín ju stráži strážna bezpečnostná služba. Zostali tu vitálne dôležité lieky. V lekárni sú desiatky receptov a taktiež kopec objednaných liekov. Dostať sa k nim je nemožné, najmä starší ľudia musia pendlovať z jednej lekárne do druhej. Mám čo robiť a vôbec nevládzem. Som kardiák a dneska som si mal prísť pre liek. Recept je tam a teraz čo mám robiť? Skápať alebo čo? Lekáreň patrí spoločnosti City Pharma so sídlom v Novom Meste nad Váhom. Tá vraj nevidí dôvod, prečo im ju Nitriansky samosprávny kraj zapečatil. Je to veľmi neseriózne, keď naozaj niekto hrá takýto vabank. Riaditeľ nemocnice ale dôvod vidí. Podľa neho problém je v tom, že lekárni sa skončila nájomná zmluva s bývalou neziskovkou k 28. februáru. O predĺženie podnájmu s novou vraj nepožiadali. Robíme len to, čo nám ukladá zákon. Vyzerá to tak, že ten postup bol legálny. Dôležité sú papiere a potom, aby sa nejaké veci vybavili a pouzatvárali zmluvy a pacient bude až potom. Vedenie nemocnice tvrdí, že potom, čo si City Pharma zbalí kufre, si v týchto priestoroch urobia vlastnú lekáreň. Malo by to byť čoskoro. Aby sme zlepšili tie naše nejaké ekonomické výsledky nemocnice. Rovnaký osud zariadení, ktoré prevádzkuje City Pharma, čaká i 2 lekárne v Topoľčanoch. Roman Rudkaj, televízia Markíza.